Čas, s vámi a vítám vás v dalším videu. Chtěl jsem oznámit, že na tomto kanáli budou bývat Simpsonovci a Futurama. No ma nenapadá, co by som zase mohol natočiť. Tak som sa rozhodol, že natočíme Futuramu. Prosím, YouTube, nedáte mi to ako autorské práva alebo niečo inakšie. Už to robilo milión ľudí a tak si povedal, že prečo to nerobím aj ja. Takže dneska môžete si teda na mojom kanáli pozrieť moje prvé video z Futurami. Už ho mám aj nejaké stiahnuté. Už je aj preložené v češtine, lebo v slovenčine som bohužiaľ nenašiel. Takže dúfam, že si ho užijete. Takže, ako som povedal, YouTube, prosím, dajte mi to ako autorské práva alebo ako copyright. OK? Takže toto bude také menšie zhrnutie a chodte na to video. Na to popiske videa. OK, takže to je bolo všetko a čau.